Bola moja chyba. Dajte mi smer, prosím. Nie som si tak istý tým radiátorom, že to bola dobrá voľba. Ja by som možno skúsil Pink Panthera. Či to nebude lepšia voľba. Tak. Ďakujem, Korbo. To si to nejde zabiť. Ja tady to asi musím chodiť vrchom. To inak nevidím. Som prehriatý. Mikróby. Mám pocit, aké by sme sa zmenšili a proste, že reálne cestujeme oným, vieš? Reálne cestujeme nejakými bunkami alebo také niečo, vieš, mi to úplne príde. No maj, bojujeme proti covidu v žilách, ty kokos. Proste, no maj, chodidla tu na mne lietajú, akože chodidla sú fajn, ale zas, potiaľ. Juj. Dobre. Pozor na tie zelené, to je také, letí to tak pomaličky, ale je to tak silné. S týmto autom sa tu uhýbať, to je ako úlet, no, nebavme sa. Tým proste nákladiakom. Tak. Počkaj, to bol jeden z nich? Aha, už začínam rozumieť. Počkaj, tu som ešte jedno DNA, aby som chcel. Jop, ďakujem pekne. Prestrieľame, hádam teda o pohodičke. Tak, hodím mu jednu bombu. Tu si zoberieme jedno DNA, tu si zoberieme druhé DNA. Teraz pozor na tohto ružového. Oj, dobre. Pozor. Dobre. Tak, toto zaparkuje. On to zastaval, ale ono to asi bolo myslené tak, aby to zastával predo mnou a ja som to trošku speedrunol a on to zastaval za mnou. Čože mne vôbec nevadí. My práve teraz pozeráme na Netflixe Alice in Borderlands, teda Alenka, neviem jak to nazvať, je to niečo ako Squid Game. Je to tiež teda ako korejské, alebo jak to nazvať. Ja teda... Proceed to exit point, ako ja by som rád, ale... Asi nedáme, tam dole sa nedostanem s touto veľkou loďou, no. Asi to bolo možno myslené, že sa mám ísť s tou malou, no. S tou veľkou sa tam nedostanem. Tak. Sú znova nejaké mikróby, alebo čo to je. Nejaké spóry. Neviem, nejaká učiteľka biológie by mi určite odpovedala, čo to je. O, dobre, celkom bez hitu. Ešte jedno, rýchlo, ešte jedno. Ale no tak. Stykové sír. Dobre, som ťa prečítal. Styk, ahoj, krásne večer prajem. Ďakujem za prvú správu do chatu. Ja som to počul. A čo som povedal? Povedal som niečo až tak zásadné. Povedal som niečo, čo ma zdiskredituje. Som spokojný s výsledkami volie, bol by som viac spokojný, keby tam Babiš nebol, ale zas... Keby tam Babiš nebol, čo by to znamenalo, keby Babiš nebol vo výsledku? Znamenalo by to, že my ako národ nie sme sprostí. Pokiaľ by sme my ako národ neboli sprostí, Babiš by tam nebol dávno, Zeman by nebol prezidentom minulý rok, hej. Čiže to značí, že sme sprostí. A teda, z toho logicky usudzujeme, že si samozrejme, že tam bude Babiš, pretože sme sprostí. Takže, asi toľko. Takže bolo jasné, že tam bude Babiš. Nič premenal si možno získať Twitch Prime Saba. Povedz sub. Ahoj, Mateo. Ahoj.
Počúvame, ty si sa dal nejako na varenie. Máme očakávať na Twitchi nejaké cooking streamy. Bohužiaľ. Pohodičke máte, pohodičke. Ja si to vážim, ale pohode. Máme očakávať nejaké cooking streamy, Maťo, lebo ako keď ťa vidím na tých storkách vyvárať, tak ako tečú mi slinky, potom mi robíš chute s pizzami. Takže čo si máme akože o tom myslieť? Popravde. Tak si to je očko. Tu máš, tu mi daj toto. Počkaj. Lebo ty si práve implikoval, že si Čech. Ja je, že o tej sprostosti, ako ja Česko a Slovensko berem ako jeden národ. V tomto smere určite. Čo sa týka mindsetu, tak to máme hrozne podobné. Sme podobné ako v niektorých veciach hrozne zaostali, v niektorých príliš konzervatívni, v niektorých takmer vôbec nie konzervatívni. Nič, toto asi umriem. Ja som práve implikoval, že som Čech. Povedz mi viac, Palino, zaujímavé na to. Veľmi rád by som bol. Na Twitchi nie. No, na YouTube, prepáč, no jasné, na YouTube, však streamieš na YouTube. Tak som myslel. Proste streamy z varenia. To nezískam už, to už je neskoro. Kamo, to je nekonečná mapa toto? True Rocket by sa mal stáť ako národný hrav Giga Chat? Určite. To už tam rovno môže byť Fortnite, či mu, ne? To som GG. No ako mám checkpoint, ale čo z toho, keď mám checkpoint na critical level, vieš? To je akože, mám sa radovať? Yes, but actually no. A zničila ma proste nejaká zasratá mikróba. Myslíš, že Česi sú asertívnejší než my? To je otázka, či to je oznam? Nič pre mňa, som možno získať Prime Saba. Prečítal si to dobre? Ok, to som rád. Čausko, to, čo som prišiel. Feldis, dneska sme porazili bossa znovu, jak sme ho porazali včera v Mortal Shell-e. Dohrali sme Mortal Shell, inak geniálna hra, odporúčam. Dosť ľahká, čakal som, že bude mnoho ťažšia. A niečo ako Dark Souls, hej, keď neviete, čo Mortal Shell, Dark Souls, hej, to vám stačí. A drtíme túto nostalgickú hru a tešíme sa na Until Dawn, ktorý tu bude za chvíľenku. O žiadnej Fortnite sa nemluvím, no ale vieš, keď vybráš úplne sračkovú hru, tak to rovno som dal ďalšiu sračkovú hru, šivot, chápeš? Alena AGDQ speedrunujú teráriu. Ty už začínaš tiež písať po česky, Maťo. Samo robí to isté. Ty kokos, tak toto už nedávam. Šivot. Aj. Gana. Oh, krásne. Premýšľam, že či nespravíme trošku inak tie zbrane. Lebo to manky až tak nepotrebujeme. Táto automatická gana mi až tak nepomáha. Kamo, čo, jakú dobrú zbran sme ešte používali? Tectonic laser. Ako, možno by sme ho využili. Ako, nebavme sa, ale ten tectonic laser by sme reálne možno využili, lebo...
Ten štít nám prehrieva a potom nemôžeme strieľať. Premýšľam, že či to je cesta úplne. Stiky, ďakujem krásne za follow, Serus šéfe, Serus. Veľmi si to vážim. Ďakujem krásne. Moje meno je Skuros, streamujem vždycky od pondelka do štvrtka od 19. do 22. Ale dneska sobotu som spovedal, že mám čas, tak vám to zapnem navyše, okrem bežného pracovného času. Smiešky, haha. Kobro, je fajn, že si prizal song, ale teraz nepočúvame songy, takže, chápeš? Lebo sú songy v hre, chápeš, a nechcem, aby sa bili. Ale teoreticky by sme to mohli spraviť, že vlastne vám pustím songy. Ježin Huff. No, to kdo pustil Huffo proste? Kobro, to si pustil ty? A Cedaří, jdu pustit ten seriál, máte se fajn. Bordulek, iba čo pozeraš proste? Bardulku, povedz mi, čo pozeraš. Kaku, zahoj, krásny večer, krásny rúžový trojsúbec, šéfe. Kaku, z krásnej sobotku ti prajem, Serus. Dobre, ten tektonic laser bola kravina. Či nie? Šípek! Šípek sa tu zjavil, pustil Huffo a šiel preč. To je trapak, hnusný, odporný. Nie, ten tektonic laser nie, to je úplne na niečo iné stavaná tá zbraň. Ten snowman, toho snowmana nedám, je to drahý jak prasa. Toto. Black Fist Mortal, to je zbraň, ktorú som mal a ja som mu predal, tak som rád, že sa to objavila znovu. Lebo som mu predal a potom som zistil, že sa nedá kúpiť, takže som proste zbraň, ktorá má hodnotu 500 000 predal, lebo som mentálne retardovaný dement. No, síce proste ten Snowman stojí 400 000, ale ja ho chcem. Kámo, to nedávam, túto pesničku. Vy nie ste normálni. Vy nie ste zdraví. Fakt nie ste zdraví. Policajt z LA, starší seriál, první série z 2009. Má to 5 sérií. Bardule, krásne večer ti právim. Užívaj ešte krásny víkend. Ešte raz ti ďakujem za to, Raidika. Prosím, veľký shoutout pre Bardulka, ktorý nám dal Raida. A právim ti ešte krásny večer a užívaj seriál. Viem veľmi dobre, aký super pocit je zakončiť večer pri nejakom dobrom seriáli. Rovnako dneska streamujeme do 11. alebo do 11. zhruba pred 11. do 11. ideme kúkať. Máme rozkúkanú Alice in Borderlands a kúkame starší seriál. Že je starší neznamená, že je zlý. Hrá tam ten týpek, čo hral Jeffreyho Dahmera. A kúkame, ježiň, jak sa to volá? American Horror Story, ten starší. Pozreli sme prvú sériu, tá za mňa je úplný shit, to rovno skipnite. Druhá séria je Asylum, topkovica, za mňa úplná najlepšia séria, dvojka. Trojka sú Čarodenice, to bolo také pre mňa, že mech, lebo som polku nevidel. Štvorka je Freak Show, tiež veľmi dobrá na mňa, na druhom mieste. Peťka, teraz kúkame Hotel. Je to zatiaľ také, že som little bit confused, takže uvidíme. Uvidíme. Najlepšia je 6. séria, Jackie, som v 5. Takže neviem ti povedať, či 6. najlepšia. Som v 5. More, Huffo, nie. No tak si môžeš pustiť svoju pesničku. Pokojne si pustiť svoju pesničku, teraz to nie je za media requesty, to znamená, že to môžete posielať za tie skotikoviny, nemusíte kúpiť za reálne peniaze. Ja si Kamenetku Rezuit videl. Videli, kúkli sme to celé. Bolo tam pár dobrých dielov, ale nie všetky stáli za to, no. Nie všetky stáli za to, no. No, toto už vyzerá zaujímavejšie. Au. Vypusti tu... Ďakujem. Ďakujem. Dík za vypustenie brášku. Tak, nádhera.
Videl. Čo tebe sa ľúbil z kabinet Curiosity? Bolo to fajn, niektoré tie epizódy boli celkom zaujímavé, napríklad to s tou bosorkou, myslím, že to je ako aj úvodný obrázok. Mám takého tušaka. Proste keď tam bude tá veľká zelená opacha, tak proste ju musím instantne vybaviť cez... Dobre. Tak. Ideálne sa všetkému uhýbať, no. Ani som nestiel hodiť granát. Páže. Neviem, jak proti týmto bojovať. Možno vždycky vojsť do stredu toho kruhu, vieš? Možno do stredu vojsť je cesta. Kámo, ale mi dávajú iné bangere teraz. Čo ti dáva? Tak to nič. To nič. Ďalšiu smrť, prosím. Videl po štvrtý diel, to je... Keď sa začal lúpať kúžu, to bolo dosť nechutné. Ježiň, kedy? Počkaj, kedy si lúpal kúžu? To bol ktorý? To bol ktorý diel, kde si lúpal kúžu? Daj mi... Ja si nemôžem dovoliť superkillera, nemôžem. Nie, skôr, že čo sa tam dialo. Tak som skôr myslel, že čo sa tam dialo v tej epizóde. Čo dialo v tej epizóde, kde si lúpal tú kožu. Potrebujem to pripomenúť, vôbec si nepamätám. Krásne mysnuté dve rakety, som na seba pyšný. O čom to bolo? O čom bol tá štvrtá epizóda? V tom kabinete Curiosity? Jackie, prosím ťa, tá šiesta epizóda, tá šiesta séria toho American Horror Story má aký názov, prosím ťa? Aký má ten sekundárny názov? Pos? Aby mi to utkvelo trošku v pamäti, keď sa na to dostanem. OK, tu sme ešte so 100% hapkom neboli. To koľko vydrží proste ten parchant? Povedz mi, koľko vydrží ten parchant? Tomuto dropneme bombu hneď na hlavu, tak, jak mu je dobre, jak sa pase. Nejakú lepšiu hudbu by sa mal pustiť. Pripomeňte mi, že mám pustiť metal. Doríte, som sa skolidoval s týmito pazmekmi. To je hrozne pohodová pesnička ku takéto masakerčine. Musíme riadne bangre zobrať, riadne tvrdý nejaký trap. Nech máme tie práve feelingy takzvané. O, stihol som. Tak, a teraz na tohto šéfika musíme nejako vyzrieť. Tak.
Videli ste už Wednesday, stojí to za to? Nie, nestíham. Nestihol som. Tieto žaby, proste aj poserenkaný jed. Au. No vidíš, Jacky, tak sa mi to ľúbi. Chlapče, ja to nestíham. Dobre. To príliš úzka diera na moju veľkú loď, takzvané. Nebojte sa, takéto problémy neriešim iba v hrách, ne? To je proste, to sú problémy z každodenného života, no. Jo, on strieľa vždycky vonku z toho kruhu. Takže treba ostať vo vnútri, vždycky vo vnútri kruhu týchto ružových prasnic. Dúfal som, že budem mať trošku viac života, keď sem dojdem. Nie, že dva. A teraz tie mikróby pôjdu zozadu ešte, bacha na to. A možno nie, možno ich to zničilo, neviem. No jasné, mi to tu zataraz celé. Kamo, žeriav. Dobre, už sme vonku. Treba zabiť tieto opice skôr, jak to postávajú. Potom to nemusí človek aspoň ničiť. Sranda, toto vyzerá jak nejaká planéta, ktorú už niekto okupoval, vieš? Tak to bolo akože tesné. Kým táto korona sem nabehla. Dobrý seriál, ale... Mami to kazia. Memi to kazia, jasné. Ja, že už mami, ja, že čo? Čo majú mami? Hej, ako je to úplný internet, no, ja viem. Kámo, tu boli dva hýly. To keby som bol vedel. Som to hneď vybavil skôr, ale nič sa je narobiť. Oj! Som ty úžovka jedovatá. Nemám sa ako dostať nad neho. Joj! Tak a tieto... Počúvaj, už dosť. Teraz ti hádžem bombu na teba. Instantne, kámo, tak ti treba. Zozadu, dozadu strieľaj na tie mikroby, prosím! Prosím, dobre, ďakujem. A tu je... Jaj, to DNA už som zozbieral, aha. Zozbieral som to už? Ja som nepamätal, že už by som mal 100%. Ale možno som seba nevšimol. Lebo už tu nikde nevidím tie rastliny a nevidím ani v pravom dolnom rohu to DNA, vieš? Jak mi ukazoval, že koľko mi ešte ostáva. Tá typka dostala nejaký balzam. Balzam, jasné, viem. Viem. To bol zaujímavý diel, to bol dosť creepy diel, akože sa nebavme. Hrám si Undertale? Nie, ešte nie. Hotovka. Ešte nie. Ahoj, Jorgi, čau, krásne večer, Brian, serus. Idem sa pozrieť, jak sú na tom vaše requesty. Jo, sú tu nachystané. Dohrá táto songa a máte tam priamo Victory od Sabatonu. A ja dám, že metal. Dáme hard trap. Dáme, že hard trap. Dobre, nebojte sa, vaše requesty sú tam. Po tejto songe idú vaše songy. No, darí sa, pôjdičky, jak sa darí tebe, pochval sa. Sľubujú, že dokoukáme, no ja by som sa rád pozreleli už, no. Ten balzam bol nechutný, bol to, niektoré tie epizódy sú dlhé. Roanoke? Počkaj, to je názov. Roanoke je názov. To hádam, že si mi to nezrušil. Šimon, to bolo tvoje hento. Jak sa to volalo? Nebo to skončila? Nie, neskončila. To si tam hodil ty, Šimon? OK, ja ti to tam hodím. Sorry. Máš to tam.
Prepáči, Milan, nevedel som, že to je od teba, ja som myslel, že to nie je od teba. Máš to tam. Máš to tam, Šimon. To je kapitola 6, číta sa Ruanok. Najlepší kapitola, okej, okej. Máš to tam. Okej. Čiže my zase ideme one. Neviem, čo nás čaká. Tipy. Destroy the 3 green marker powered field generators to free the ship. Do not touch white power field. It will kill you. OK. Čiže ja musím zničiť tie 3 zelené napájače a následne chytiť moju loď a vyťahnuť ju von. A prečo ho vôbec vyťahujem von? Znova na jetpacku ideme. Ježiš, to je hrozne latextu, nie? Čo skratka? Dobre, nejaká loď nás napadla, zobrazila sa out of nowhere. Polka nejakého komplexu zmizla, jak keby sa, neviem, jak to povedať. Nikto netuší, či to bolo vanishnuté. OK, nebolo to zničené obranným systémom. Čo ale dôležitejšie je, že máme vážne zničené assault. Dobre, security level tiež klesol. Máme jedinečnú šancu. Máme jedinečnú šancu vojsť dovnútra niečoho. Niečo získať pred tým, ako asteroidy, nie, androidi zoberú stanicu pod svoju kontrolu. Není šanca, že taký dlhý ten tú dlhú loď dokážeš prejsť cez normálnym fighterom, ale niečo malinké by dokázalo prejsť a byť teleportnuté dovnútra, zobrať do teba loď s traktor beamom, to je nejaký laser asi, a snaž sa nezískať veľmi veľa pozornosti, OK. To je fakt super, keď moje aj enemácké one sú proste oranžové a ja neviem rozpoznať, do čo strieľa. Fakt topka. No ja hneď sa pri tom lepšie hrá, ako pri tých defaultných songoch. Umri už. Kašenka je tu. Ďakuj krásne za Kašenku. Ja som prehriatý, super. Ojoj. Počkaj, to čo? Aha. No, konečne, Jackie, nádhera. Cool design levelu, ej, akože na to, že to je stará hra z 2004. či koľkého. Počúvaj ma, vtedy sa ešte robili kvalitné hry. Bojová loď detekovaná. Jak to zničím, to zelené? Jak to mám zničiť? Aha, a nesmie byť zničená, jasné. Chápem. Dobre. Čo? Prečo len tak samo preplov? Dajte mi smrť, prosím.
Jednu smrť, prosím, Nikorbo. Dobre, našli sme loď. Netuším, jak ju získať. Netuším. Tu nejaké míny, to vybavím rýchlo. Au. Tak, ale toto neviem, jak vám zničiť proste. Keď je to podo mnou. Tak. Mám loď. A môžem uťahať teraz. Dobre, život. Poďme na to. Ten chladič a poďme. Asi takto. Ej, mini. Dobre. To je super, tu má tie tri lajzere, ty kokos. Mal som si zobrať automatickú pušku, no, tak mi treba. Kde som? To je zem? To je zem? Je to zem, že? Vyzerá to ako zem, je to zem? Nice, máme to. Stranger Things, jop. OK, čo sa tu deje? Sme... We are on our way. Sme na našej ceste na planetu zlých mutantov. Možno je to dobrá príležitosť pokúsiť sa... Možno je to dobrá príležitosť vyskúšať novú loď. A čo dokážu naše zbrane, naše mechaniky, alebo také niečo. Som kapitán Lázlo. Láslo, Maďar. Movement resistant, plop alfa. Bola zabraná pirátmi, silné... zhruba tisíc whistles. Tisíc letúnov, niečo na ten štýl. Ďakujem krásne. Anonymovi za giftnuto savíka pre Palina. Ďakujem krásne. Zhruba tisíc tých letúnov všetkých veľkostí vstupujú na náš orbit. Vstúpili na náš orbit pred 3 týždňami. Nemôžeme proste tak veľkú silu potlačiť ani početne, ani v technológiách. Prosím, pomôžte nám. Ja som bol na mojej ceste do hangáru, keď som stretol profesorovú dcéru, vyzerala dosť absedy smutne. Moja hudba je absedy smutne. Saturn pichal zem a vrhli tú planétu. Tá planéta má okolo seba prstenec. Aha, jasné, chápem. Znepokojený, okej. Okay. Prosím, pomôžte, pane, váš tým strávil hrozne veľa času čistením časti galaxie od pirátskej infekcie, ale ako to je priamo teraz spojené s vašou misiou nájsť môjho otca? Vôbec neviem, že hľadáme niekoho otca, ako by the way. Nejaký typek ma udržoval informovanú o progrese vášho vyšetrovania, ale vyzerá to tak, že absolútne ste sa k ničomu nepriblížili. Tipy na túto hru. Toto je dlhá pozemná misia. To znamená, ground mission je taká, že vlastne je tam zem, že letíme nad zemou. Takže dlhá pozemná misia proste. Takže si zober proste anti-ground nejaké tie featurey.
Boss na konci dokáže dobre nasrať. Ak naozaj nemáš nejaké silné vzácne zbrane, ak fakt nemáš nejaké silné vzácne zbrane. Weapon set control device. OK, čiže pokiaľ zoberiem nejakú fakt silnú zbraň na bossa, tak mám si vylepšiť to prepínať zbraní, aby som si vlastne mohol v strede fajtu prepnúť typ útoku. Chápeš? Nejako, že pohodička celkom. To znie pohodičke. Dobre, toto popredávame, chladič zoberiem, to je vlastne to weapon set controller, rob toto za 60 000, to je ako dosť celkom. Pozemné one, takže keďže sú pozemné, tak rozhodne zoberieme Fénixy, akože bez diskusie. Počkaj, je to tá zbraň. Jop. Strieľa to nejaké častice predo mňa. Čo to je toto? Black Fist Mortar. Veľmi dobrý, čo veľmi dobre vyrobená zbraň. Ťažká... High-end projectile systém. Okej, že ho využíva. No, akože moc tam nenapísali o tom, čo tá zbraň robí, lenže kto ho používa. Kámo, to čo je toto? Toto vyzerá zaujímavo. OK. A mám peniaze ešte na niečo? Či to je všetko už? Jednu automatickú pušku by som zobral určite. Ja chcem vyskúšať tých pozemných dronov. Určite chcem jednu automatickú pušku. A jeden Pink Panther možno. Všetko v základnej výbave. Jop. Skúsime, uvidíme. Dobre, nie. Laser je síce krásny, ale je zbytočný a tieto bomby nechcem, pretože tie Fénixy sa o to celkom dobre dostatočne postarajú samé. Ja by som vyskúšal ten Black Fist Mortal, tá zbraň stojí 500 000. Takže uvidíme, že či je tej ceny aj hodná. To nemôžem takto dlho ničiť proste z prosté lietadla, to mi nehovor toto. Konečne, nech celé nebo žiari. Nech celé nebo vie o tom, že idem ja. Máme cargo, budeme odomýkať, zase budeme hackovať. Eiffelovka, puk. Proste Eiffelovka. No, konečne to vyzerá zaujímavé. Že máme 30% mapy, na konci bude boss. Že bude to zaujímavé.
No ale nie som úplne tak silný, ako som si predstavoval, že by som mohol byť. Ó, ty kokos, ducholoď. Pok... Čo sme? Alica in Borderland, že sú tu len z ducholode. Páže. Tak to sa mi páči, ani nevzlietol, už padol. Tak to má vyzerať. Tak to má byť vždy. Ó, že z ducholod, tu máš, schytaj. Ó, dobré. Takže vydržala, vydržala opičku, takže musel som mať druhú opičku, aby vydržala. Dobre, dobre, dobre. A tu je kašenka. Ďakuj krásne za kašenku. Chlapče, ale potreboval by som život. Už som celkom low. Dík. Kašenka. Ako dobre sú. Majú hrozne silnú odolnosť. Ale nazdár, teba som nevidel. Stále tak silný, ako pamätám. Stále tak silný. Vydržíš jeden granát a ľahneš. O megalul. Čo toto je za vzducholo zase? Kúkate niekto, kúkali ste to... Ej, máme bossa, to už? Tak skoro? Videl si Fear Street, to je, co sú tie tri epizódy, kde hrá tá baba, čo hrala Stranger Things? Krásne. Moje časovanie bomby je naozaj nenahraditeľné. Áno, jop, jop. Jop, to bolo v pohodičke, to sa mi páčilo. Second Annual Killer Zeppelin Start Fest. Sexy. Do prčic. Prdele ma nabrali. Poď. Dajte mi smrť, prosím. Dík, Janči. Tak. Tak. Zoberieme kargo. Poda. Som sa mohol tomu uhnúť. Kokos, títo sú dobrí a ich nestiam rozbiť normálne, kým ku mne doletia. Nemám úplne najlepšiu voľbu zbraní teraz, no. Secret weapon has been located. Á, takže ja z toho za to získam zbraň. OK. Pome, pome. Nejaká tu heli... Medicopter 117 ma tu nebude obťažovať. Potrebujeme heal, inak sme v riti. Sme na kritickej hodnote. Mayday, mayday. Tak, spravíme takto.